Ja sa sem nechodím len strihať. Ja si sem chodím oddychnúť a užiť si to. Dokonalý relax mám jedine v Queen Barber.
Tak, dnešný výkon hodnotím negatívne, mali sme tam veľa jednoduchých vecí, ktorých sme chybovali. Nehrali sme vôbec to, čo sme mali. Potom sme sa trocha rozbehli a začali sme hrať lopty do čiary a pred bránu, ale nevedeli sme to sa presadiť. Super, bol lepší, dal viac gólov, zaslúžene vyhral si myslím. Aj keď to bol vypätý zápas, tak si myslím, že sme si dobre zahrali. Ja sa sem nechodím len strihať. Ja si sem chodím oddychnúť a užiť si to. Dokonalý relax mám jedine v Queen Barber.